Ahojte, vítam vás na dnešnom webinári, dúfam, že ste mali pekný deň a toto je nejakých 20-30 minút, ktorý je venovaný vám a vášmu nejakému budúcemu rozvoju a hlavne nejakému rozvoju vášho biznisu. Moje meno je Lenka, som mamina 2 malých detí, ktorá začala budovať značku počas rodičovskej dovolenky, čiže niekde medzi deficitom spánku a možno trošku aj pochybnosťami, či je ten ideálny čas, avšak rýchlo som si uvedomila, že teda ten ideálny čas neexistuje, pretože čím sú deti väčšie, tak tým si viac vyžadujú pozornosti, tak sa pustila do akcie. No a veľa som sa naučila, čo funguje a teda čomu sa určite vyhnúť. A to by som vám rada takto zdieľala. Určite sa poďme tak vrátiť na úplne taký začiatok a určite poznáte ten taký pocit, že chcete niečo budovať. Chcete niečo tvoriť, proste cítite, že máte čo povedať, alebo máte nejaké hobby, alebo proste viete niečo a si hovoríte, že to by som mohla nejakým spôsobom predať, alebo chcete proste vlastne len niečo svoje, nechcete byť niekde zamestnaná. Tak keď sa už napríklad pustíte do tej akcie, že idete tvoriť, tak zistíte, že máte totálny chaos, čo máte robiť prvé. Či máte ísť robiť logo, alebo máte ísť na sociálne siete, alebo či máte oslovať nejakých dodávateľov, alebo proste čokoľvek. A keď už aj napríklad začnete a pokračujete, tak zistíte, že po niekoľkých týždňoch ste úplne na začiatku a nič sa nepohlo, akurát vaša energia je trošku menšia. Ak ste sa v tom našli, tak som veľmi rada, že ste na tomto webinári, lebo si povieme, že určite kde ako začať. A to je veľmi dôležité, aby ste sa netočili v takom tom začarovanom kruhu začiatočníckom. Poďme si taktiež pohovoriť o tom, prečo niektoré ženy začnú a skončia ešte skôr, ako vôbec začnú. A je to určite pre tieto 3 chyby. Prvou chybou je, že čakajú vlastne taký ten ideálny moment. Myslia si, že potrebujú vedieť vystriedať všetky možné kurzy o danej téme, myslia si, že potrebujú vedieť strihať videá, vedieť komunikovať a proste všetko okolo. Naozaj je to veľký omyl. Prosím vás, to je chyba. Každý má nejakú cestu a takisto tvorkyňa, ktorú dnes napríklad obdivujete, mala takisto deň 0 a keď si pozrie svoje videá alebo proste nejakú svoju tvorbu spred roka, tak sa na tom pousmeje, že wow, to sú moje začiatky. Je to cesta, je to budovanie a naozaj nepotrebujeme dokonale vedieť všetko na to, aby sme začali. Celkovo takéto podnikanie a všeobecne je taký proces, hej? Ani do práce nenastupujete s tým, že hneď viete všetko. Takže to by som vám chcela určite tento mýtus odborať. Chyba číslo 2 je to, že snažíme sa teda napodobňovať iných ľudí, miesto toho, aby sme ukázali seba. Čiže myslíme si napríklad, že táto tvorkyňa, tá sa mi páči, skúsim robiť taký istý obsah ako ona. Ale zistíme, že vlastne jej obsah nám vôbec nesedí, lebo má tam úplne inú energiu. Energia je veľmi dôležitá na to, aby ste vedeli zaujať toho zákazníka, aby ste mu vedeli predať produkt, aby ste vlastne vôbec vedeli nejakým spôsobom robiť ten biznis. Čiže ukážte seba, svoje názory, svoje hodnoty, preto ľudia budú k vám zhliadať. Pretože už aj celkovo v tom dnešnom AI svete, kedy vieme, že proste umelá inteligencia je všade naokolo, čo je úplne skvelé, lebo vie nám to pomôcť, hlavne nám nejakým spôsobom tvorcom, ľudia hľadajú toho ľudského človeka, hej, tú ľudskosť a z toho majú veľkú radosť, hej, lebo proste oni chcú vedieť nejaké tie názory a tak ďalej. Čiže to je určite krok 2. Snažme ukázať sa seba a nekopírujme ostatných. Môžeme sa inšpirovať, ale naozaj nerobme to isté, čo robí druhý. Chyba číslo 3 je určite to, že vlastne začneme nejakým spôsobom postovať a tvoriť sociálne siete bez nejakého systému. Povieme si, že budem robiť príspevok jeden deň, akože jeden príspevok na deň a tak budem robiť 6 týždňov a po 6 týždňoch totálne vyhorím, pretože dochádzajú mi nápady, pretože zistím, že mi to vôbec nejakým spôsobom nefunguje. Toto nie je dlhodobo udržateľné nejakým spôsobom budovanie či už značky alebo proste celkovo nejakého podnikania.
naozaj bez systému to nejde. Je to určite chyba číslo 3. Keďže sme si povedali o tých chybách, tak poďme si teda povedať, že ako to robiť. Teraz ti poviem určite najdôležitejšie 3 kroky. Prvé najdôležitejší bod si ty. Ujasni si, kto si. Kto si, aké máš silné stránky, čo vieš, čo ľudia oceňujú na tebe, čo vieš poskytnúť ľuďom. Napríklad, ak máš nejaké hobby, alebo čokoľvek, alebo proste vieš niečo viac, ako vie druhý. Celkovo, hej, stále je to o tebe, lebo ľudia naozaj nekupujú produkt, ale kupujú teba. Čiže aj keď napríklad, samozrejme, dá sa, že kupujú produkt, avšak nie z dlhodobého hľadiska, pokiaľ samozrejme nie si nejaký akože e-shop, hej, s nejakými produktami fyzickými. Takže určite ľudia kupujú proste teba ako človeka, ako energiu. Zamysli sa nad tým, že ako chceš, aby si pôsobil na tých ľudí, či chceš byť nejaká humorná postava na tých sociálnych sieťach a chceš, aby kvôli tomu ku tebe zhľadali, alebo chceš proste ľudí edukovať, naučiť niečo, čo vieš ty. Hej, naozaj si to je potrebné uvedomiť. Potom je to určite bod číslo 2 a treba si uvedomiť aj to, že ku komu hovoríme. Komu chceme pomôcť, v akej životnej situácii, akým zákazníkom, čo mu vieme poskytnúť, aby mu napríklad bolo lepšie, aby sme mu vyriešili nejaký problém. A paradoxne je na tom to, že čím konkrétnejšie pôjdete, aký je to človek, v akej je to situácii, s akým je to problémom, tým viac pritiahnete svojich zákazníkov. A to je vlastne, o tom to je, pretože vy potrebujete zákazníkov na to, aby vaša značka a vaše podnikanie bolo profitabilné. Hej, aby to nebolo len nejaké zdieľanie na sociálnych sieťach. To predpokladám, že na to určite nechcete budovať biznis. A tretí bod je tiež veľmi dôležité a to je to, že predtým, ako chcete vôbec robiť nejaký predaj, si potrebujete vybudovať dôveru. Dôveru vybudovať tým, že poviete im o svojom príbehu, poviete im proste o svojich hodnotách, budete zdieľať svoje myšlienky. Tí ľudia sa s vami stotožnia, oni budú proste vnímať vás ako človeka, ktorý im rozumie. A tak budú vám veriť a kupovať si od vás produkty, pretože vidia, že vy viete to, čo chcú vedieť oni. Čiže to je určite tretí bod. A takisto som sa veľakrát vlastne stretla s otázkou, alebo respektíve s takou sťažnosťou, že mi povedali vlastne kamošky, že Leni, ale trh je totálne presýtený, proste už nie je čo vymyslieť. Ale musím s tým nesúhlasiť, pretože trh nie je presýtený. Trh je možno presýtený kópiami, že napríklad, ja neviem, niekto robí sociálne siete alebo učí o sociálnych sieťach, rob to tak, ale všetci to napríklad robia jedným štýlom a keď ty chceš napríklad robiť alebo vzdelávať o sociálnych sieťach, odliš sa niečím a vtedy ty nebudeš hovoriť, že trh je presýtený, lebo proste sme múdre tvory a samozrejme, že každý niečo vymýšľa, kto chce vymýšľať, hej. Čiže to je úplne mýtus. Ukáž, čo ťa odlišuje. Tak poďme si to nejakým spôsobom zhrnúť a kľudne si to môžeš aj zapísať, lebo sú to veľmi užitočné otázky, ktoré budú teba formovať. Poďme na to. Otázka číslo 1. Čo ty vidíš inak ako ostatní vo svojej téme? Čo je tvoj pohľad, tvoje presvedčenie, tvoja pravda? Otázka číslo 2. Čo hovoríš nahlas, keď iní mlčia? Kde si ochotná byť nepohodlná, nepopulárna alebo iná? A otázka číslo 3 je, čo by si povedala kamarátke, keby ti zavolala práve teraz a potrebovala tvoju radu, ale takú úprimnú, hej, takú tú konkrétnu. No a vlastne odpovede na tieto 3 otázky, to je v podstate základ takej tvojej značky, hej, bez nejakého loga, profilu a tak ďalej. Naozaj ty ako osoba. Chcem ešte, aby si z dnešného webinára zobrala jednu vec a to je to, čo ťa môže naozaj brzdiť pri budovaní značky. To je porovnávanie sa s niekým. Určite sa prosím neporovnávaj s nikým. Najlepšie s nikým, pretože nemôžeš sa porovnávať s ľuďmi, ktorí napríklad tvoria už roky. Hej. Takisto sa nemôžeš porovnávať s nejakou tvojou kamoškou, ktorá začala takisto ako ty, má napríklad viac sledujúcich. Hej. Určite rozprávate k inému publiku, alebo budete rozprávať k inému publiku. Hej. Každý má takú jedinečnú cestu.
A v konečnom dôsledku počet sledovateľov sa neznamená počet predajov. Pre teba, ako keď chceš profitabilnú značku a profitabilný biznis, je pre teba alfa a omega to, aby tvoji sledovateľi boli tvoji kupujúci a nielen sledovateľia. Čiže prosím, neporovnávať sa. Druhá vec je to, že často sa stáva, že ľudia, hlavne na začiatku, vytvárajú príspevky, ktoré nemajú žiadnu funkciu. A naozaj každý ten príspevok, ktorý vytvoríš na sociálnej siete, musí mať nejakú funkciu. Bude to pritiahnuť zákazníka, alebo je to predať, alebo je to vzdelávať. Bez tohto, ak budeš robiť bez nejakého zámeru, tak budeš zbytočne akože utrácať energiu. No a tretia je určite to, že bez systému dlhodobo budovať nejakú profitabilnú značku sa nedá. Naozaj každý, kto tvorí roky a buduje biznis dlhodobo, musí mať systém, pretože vyhoríš. Proste nie je to udržateľné. Odporúčam, naozaj odporúčam systém. No a vlastne všetko, o čom sme si dnes povedali, som zhrnula na jedno miesto, na základe toho, čím som si prešla, a vytvorila som z toho tzv. Značka od nuly. Je to 60-dňový sprievodca, ktorý ťa prevedie od totálne bodu 0 až po predaj. Hlavne chcem dať do pozornosti, je to praktický sprievodca, nie je to iba teória, je to robené presne úlohy na témy, takisto úlohy na dni. Čiže už nemusíš tápať v tom, že čo máš dnes robiť a aké priority dávať daným úlohám, pretože to všetko som určila ja na základe toho, ako som postupovala ja. Musím povedať, že tento sprievodca ti ušetrí kopec času a kopec energie a v podstate už nemusíš hľadať všetky možné informácie z rôznych zdrojov a dlhodobo počúvať rôzne prednášky, ale máš to všetko na jednom mieste. Verím tomu, že tento sprievodca ti môže pomôcť. No a čo by som chcela, aby si hlavne z dnešnej prednášky také vzala, je to, že naozaj začať je základ. Taká nedokonalý začiatok je oveľa lepší, ako nezačať vôbec. Takže naozaj nečakaj na správny moment a na to, kedy budeš pripravená, ale začni a choď do akcie. A ja verím tomu, že o 60 dní sa stretneme už s nejakou tvojou jasnou víziou a nejakým tvojim vlastným vybudovaným biznisom. A hlavne s vybudovanou značkou. Taktiež by som ti chcela povedať, že v prípade, že naozaj myslíš to vážne a chceš niečo robiť, chceš niečo tvoriť, budem rada, keď ťa môžem v tomto podporiť a môj sprievodca ti bude určite nápomocný. A v podstate pre všetkých účastníkov dnešného webinára mám takú špeciálnu cenu, ktorá je uvádzacia a bude platiť 48 hodín. Všetky informácie vám dám do e-mailu a takisto vám teraz ukážem ešte nejaké ukážky, ako vyzerá približne tento sprievodca. Tak prajem vám ešte pekný zvyšok večera a úprimne vám ďakujem, že ste tu boli dnes so mnou. Držím vám prsty. Aby som nezabudla na úplný záver, pripravila som si pre teba bonus. A to je ten, že každá jedna z vás, ktorá bola dnes na webinári, má možnosť získať konzultáciu 15 minút zdarma so mnou. Konzultácia bude zajtra a potrebné sa na ňu prihlásiť ešte dnes, a to formou, že budete mi reagovať na story, ktorú budem dávať dnes po webinári. Pravdepodobne kapacita bude tým pádom obmedzená, preto ak vás to naozaj zaujíma a chcete budovať biznis, pokojne sa prihláste do správy ešte dnes. Budem sa na vás tešiť. Ahojte.